svoj prednášok, ktorý robí JCI v spolupráci taktiež s ASU. Si vám dovolím predstaviť Gabiho Predeka. Gabiho Predek stojí za Opresnide, za značkou, za biznisom, za firmou a poprosili sme ho, aby nám prišiel porozprávať jeho začiatky, ako začínal, čo vlastne robil a dnes som ho tiež poprosil, aby nejaké výkošky vám porozprával, ktoré zažil pri rozbiehaní biznisu, o ktorých ja viem, ale ľudí proste niekomu sa až rozprávajú, aké veci musí riešiť. Pointov je to, aby sme vám približili, že ako to reálne chodí a aké problémy musel Gabi riešiť. Je približne vo vašom veku, takže vidíte, že sa to dá. Dá sa to a z toho, čo som počul a čo som sa rozprával v Bratislave, tak si veľmi populárny v Bratislave. Teda nie ty, ako sa ide, tvoj sa ide. Takže dávajte sa. OK, 613. Moje meno je Gabriel Prendek a stojím do tohto značkou. Poznáte to? Ruky dole, kto to pozná. OK, dobre. Ešte je čas. Makám na to, aby si to viac poznala. Čiže, moje meno je Gabriel Prendek, mám 23 rokov, o 2 týždňa mám ročný, to je veľa veľa. A som z Budimira, vidíte, to je asi nie, že som taký chlapec jediný. A momentálne si hovorím, že som všetko podnikateľ, ale hovorím veľmi dobre po anglicky a nie veľmi dobre po nemecky. Toto sú moje také činnosti a myšlím, ja mi veľmi pomáha v biznise, v škole, v komunikácii, v exporte, čiže anglicky musíte vedieť, že to je dobrý biznis, čiže nemusím ne, a nemusím vedieť po anglicky, takže. Nemcami je to tak, že keď chcete vyrobiť biznis Nemcami, alebo s niekým to hovorí po nemecky, musíte ísť na nimi s nemčinou. Ale ak oni chcú robiť biznis s vami, tak angličtina je v pohode. Čiže tak, aj keď máte nejaké myšlenky, že chcete robiť niečo do Nemecka, tak angličtina musí byť. Iba keď už rozhodnete celú. OK, čiže vlastne ja som študoval v strednej priemyselnej škole do Brownu, odbor technicko-informatické služby, pôvodne. Hej, technicko-informatické služby. Kde som sa vlastne naučil prepravu, dopravu, poučku dopravy, poučku prepravy a milión slavín. Ale vedel som, že nechcem pracovať na Slovensku, ešte ma ťahalo do zahraničia a rozhodol som sa študovať do Dánska. Študoval som vlastne 2 roky marketing management na jednej takej college, takej menšej univerzite, kde som vlastne úplne pochopil, ako funguje marketing z iného hľadiska, trvalo mi dosť dlho, kým si to vôbec uchytil, pol roka som aj nechápal, čo to môj povedal anglicky, len sa to nejak na mňa lepilo a potom zrazu som to chápal. A potom som to ukončil titulom vlastne Bachelor of Science, čo je bakalár ekonomika, podnikové administratíve. Veľmi dobrý som ekonom, rozumiem tomu a skandál je to, že pol roka predtým, ako som ukončil školu v Dánsku, už som mal biznis na Slovensku. Fungovalo tak, že každé 2 týždne som chodil do Dánska na skúšky a to som začínal podnikať. Bolo to dosť hektické, ale nejak som to prežil. Čiže, začínam. Toto je mapa sveta. Pre mňa svet nie ako že globus, ale to vnímam ako svet. Vidíte tam nejaké hranice na tej mape? Nie. Žiadne hranice tam nie sú. Hranice sú na politických mapách, ale takto to reálne vyzerá. Zrazný odfotený. Nie sú žiadne hranice tam a nie sú žiadne hranice v biznise. Táto doba, kde teraz žijeme, sú najviac otvorenejšie hranice. Vy myslíte nápad a viete vedať celému svetu bez problémov. Čiže nerozmýšľajte na to, ok, koľko ľudí v Košiciach to môže kúpiť, koľko ľudí v Košiciach to vie stiahnuť, ale máte tu 7,5 miliardy ľudí, ktorí to mi tu môžete predať. Žiadne hranice. O, Severná Korea. Takže, ja som začal, ešte predtým, než som išiel do Dánska, ja som veľmi rád chcel cestovať a mal som dieťa, ktorá mi žila na Kretskom ostrove Karpatos. To je veda Rodosu, veda medzi Rodosu a Kretou.
A išiel som pracovať do tejto firmy. Ja vidíte to reči? Mm-hmm. Tato vás odpožičujem. Vyšiel som tam, že chcem nejakú prácu, vyšiel šéf, taký Gréko-Američan, povedal, že dobre, poď robiť. A mal som vlastne šoferovať auta, motorky, hotelov a tak ďalej. Prvý deň som havaroval na motorke. Takže sletu som sa rozbil, pozrel na mňa, chod sa vyspať a prý potom. A to bolo vlastne prvýkrát, že som niečo zažil, čo je akože leadership, že keď niečo spravíš zle a nevyhodili ma prvý deň, že som sa čítoval, keďže nevyhodili. Ale verili mi, že išiel som na to. Potom som sa rozbil ešte druhýkrát, ale to bolo až mesiac na tom. A priad sa lepší. Vypil aj zúba, aj pomoc na terénu. A možno aj pár aut som už ukázal, lebo som kredy možno nešiel ferol. Išlo o to, že tam som spoznal, ako fungujú tiež tam bolo veľa turistov, spoznal som, ako fungujú sem bol tam. Skandinávci, Američania, rozprávali s nimi. Každý človek je iný, ale s tvojim spôsobom sú všetci rovnakí. Čiže pre mňa Grécko mi ukázalo jednu veľkú cestu, ako sa robí biznis. Rozmýšľal som, že otvoriť si auto požičovný v Košiciach, ale to by asi ešte nefungovalo. Ale pointa, že tie inšpirácie som získaval práve zo zahraničia. Rozprávanie sa ľudí, počúvanie ich problémov, čo sa stalo. A zhodou okolností tam, v Grécku som pil prvý cider. Bolo to niečo, že wow. Nevedel popísať, volal som to vínové pivo. Vážne. Volal som to, je vínové pivo. Ale vtedy som ešte nebol sa našiel, že bytli som. Ďalej, išiel som do Danska, tak to je zrejme nejaká škola, úplne iný svet, iný život. V Grécku na Červenu môžete chodiť, v Dansku nie. Ste zaujímavé. Tam som vlastne študoval 2,5 roka, mám tri roky, 2,5. A prvým cieľom bolo, že idem spraviť dobrú školu, spravím sa super diplom, a budem robiť nejaké korporácii, nejakým stolom. A keď sme si mali vybrať voličné predmety, medzi štatistikou, ekonómiou, podnikaním a logistikou som si vybral štatistiku a ekonómiu, lebo mal najviac kreditov na najlepší diplomat, niečo také. Čiže vôbec som ani rozmýšľal nad podnikaním. A zvon prišiel v tomto meste, to je Kapské mesto v Južnej Afrike, a kde som pracoval v tejto firme, ale do požičovňa. Nič som nerozbil, ani som nič, spravil na tom. A tam som pochopil, že keď chcem byť ako úspešný v živote, musím podnikať. Musím niečo spraviť za sebou, so svojím životom, vyvinúť sa nejako. A vtedy vyskla žiadna korporácia, idem podnikať. No, to vieš, že som to povedal, pretože tam som stretol, tam som byl ten cider. To je Savannah Dry, je to juhoafrický cider, veľmi dobre chutil. Ten by som chcel. A rozmýšľal som, že ho dosť deňom na Slovensku. Lenže ja som dobral domov jednu fľašu, dal som ju bratovi a bratovi to zachutil. No, môj brat je biolog, on študoval biológiu a on si zistil, že on to vie vyrobiť. A ja ako marketing, ekonóm, to viem vlastne predať. A vtedy sme sa tak spojili, že poďme na to podnikať. OK, čiže prvá sekcia, inšpirácia sa teda ľahšie, určite, keď máte nápad, super, idete, poďte za to, ale keď nie, inšpiráciu hľadáte mimo domova, mimo vašej trasy autobusom, autom, prírode, v pohybe, hoci kde inde, len nie tam, kde ste. Tam máte ten taký bol, že toto musím robiť, a keď v momente vypadnete ďaleko niekde, otvorí sa vám mysel a začnete dostávať nové napady. Tak ako ja, v Grécku, Dánsku, v Afrike, tu ste. Sajte, kdy ma nikdy nenapadlo rovnieť v Košiciach, lebo toto nikto predtým nerobí. Čiže možno, keby som nikdy nevyzistoval, tak teraz a nie len, že zajde. Áno. Máte nejaké otázky? Nič. Že si bol počas letatých primorských destináciách? Hej. Počas letatých. No, v Afrike som bol zime, ale našej zime, ale tam je leto. Som mal dve leta. Ako pomedzi vysokú školu už? Áno, vlastne hej, v Afrike som bol počas praxe. My máme internshipy, tam boli povinné 3 mesiace v zahraničí, tak som išiel na koniec. Vy máte nejaký prax, internship? Ja to môžem ešte kúmať, ale po firme. No, tak vlastne ja som tiež po firme, len tak tam to bolo povinné, že musíte do zahraničia. Z Dánska, mohol som ísť do Dánsku, ale mohol som ísť do zahraničia.
Čiže poporúčam veľmi, keď chcete myšlenky, chodte preč, mimo svojho domova. Ja nejakú pýtočku chcem dať. Áno, hej, keď som vlastne vymyslel sa aj, tak som zbral kamarátom, že priniesiem sa aj, tak viete, čo to je. Každý veľa, že to nikto nekúpi. To nekúpi alebo povie čuču za 2 eurá. A áno, na Slovensku je to, že každý si spojí cyber s čučom, lebo je to niečo jablkové, je to na to alkohol a bolo to veľmi zlé. Čiže moja úloha ako marketera to bolo zabudnú na to a propagovať to tak, aby ľudia nemysleli, že to je čučo. Najlepšie je cena, keď to stojí 2 eurá, to nemôže byť čučo. Takže bolo to zaujímavé. Rodičia mi takisto neverili, že niečo také vôbec sa dá predať a dostávali, že môže niekoho otráviť alebo niekomu ublížiť, keď sa vyrábam potravinu, čo ľudia pijú a môžu sa tam nakaziť. Takže bolo to zaujímavé na začiatku. Stretol si sa s takými reakciami, že je to čučo a že... Hej, určite. Veľa vôbcov som stretol. Ja som to povedal, neviem, ale však vieš, že je to geniálny marketingový ťah. Áno, ja si ako... Zoberiem... Nie, tak rozdajem to do dobrých priaž a... Nie, čučo a sajter je rozdiel z rovina. Čučo je samozrejme, je tam liek, je tam, neviem, 3% jablkové šťavy, cukor, arómy a tak ďalej. Nás to celé zmieša, ale v domoci máš budúrku. Čiže sajter je 100% jablkové šťava, klasy, to nie som žiadne arómy, cukry, to sú to fakt býva nič. Tam je ten rozdiel. Áno, je tam. V čuče sú 4% jablkové šťavy, v sedi je 100%. Čiže možno tam je nejaká tá spojitosť, ale stále ľudia to vnímali ako sedi. Ale tým, že som bol zahraničí, videl som, že tí ľudia to reálne pijú, idú niekde do baru na pivo, ale pijú, idú na sedi a pijú 10 sedi za večer, tak vedel som, že aha, halo, tak takto to funguje tam, musí to aj u nás. No, verím, že to bude u nás. Makám na to, že to bolo aj u nás. Teraz som si niečo všimol, videl som zo pár tvojich prezentácií, ale myslíš si, že to, že ľudia to vnímali ako niečo podradné, potreboval donalo ťa to k tomu, aby si sa naučil aj podbratnú technológiu, ako sa to vyrába a tak ďalej, alebo si myslíš, že je to potrebné minimálne, aby marketer vedel? Ja neviem. Samozrejme, produkte, samozrejme, ale výrobu a tak ďalej. Ako takto, ja som sice marketer, ale dám si firmy a robím asi všetko. Aj keď brat vypadne, ja viem robiť výrobu, keď ja vypadnem brat robiť, neviem tomu, že vie robiť marketing. Čiže v rámci firmy ja fungujem od každej jednej veci od vnímania podľať, cez vyrábania a sajdu, cez brandovanie, ešte aj fľaškovanie. Čiže ja poznám všetky tie kroky, viem, ako s tom sú robiny a vlastne aj ja som ich vyrábal. Vymýšľal, ja zmením, čiže bola to sranda. OK, čiže to bola taká prvá sekcia, že dáte inšpiráciu, musíte začať inšpiráciou, musíte vedieť, čo robiť, lebo každý business plan, marketingový plán, väčšina my si realizujeme, čo chcem robiť a čo chcem dosiahnuť. Takže toto tu je marketingový plán, ktorý som mi dal učiteľ v Dánsku a povedal, že to je Holy Grail. Že svetlý grál, ja som tomu trošku nerozumel, ale som si pomal, že keď som hral Four Worms a tam bol svetlý grál, tak zabil všetkých červov a proste som vedel, že Holy Grail, asi najsilnejšia zbraň Four Worms, čiže aj v rámci biznisu, toto je plán, je najsilnejšia zbraň, aký máte. Toto som každé 2 roky, každú hodinu to donesol, zavesil a podľa tohto sme sa museli orientovať. Nie, máte niečo podobné v rámci vášho, či... Áno, samozrejme, každý biznis je iný, takže toto je takéto možno zmočujete niektoré analýzy pre vášho podnikania, ale je to proste lineárne to, musíte vedieť, čo chcete, musíte zistiť, čo sa deje na tom trhu, čo sa stane s tým trhom, ako máte vy kapacity, aká je konkurencia a tak ďalej, a potom už budeme spraviť svodku. Spravíte si slovku a pokračujete ďalej segmentáciu, ktoré strategie.
a na konci máte mix a môžete ísť na to. Toto tu, takto vyzerá business plan. Je to len... Proste veľa strán, robil som to nejak pol roka, potom ako som vyšiel domov do školy. Vyšiel som domov, začal som písať, ťukať, analyzovať si trh, čo sa deje, čo sa stane a tak ďalej. Bolo to veľmi potrebné, tieto informácie doteraz používam a hlavne to, že keď píšete business plán, on sa to volá plán, lebo ho dodržiate. Toto je základ, to som pochopil možno až neskôr, lebo veľa ľudí hovorilo, že zniž cenu za iný obal, zmeň trošku receptúru, každý mi začal hovoriť, nepáči sa mi etiketa, to som bol dosť, to je plán, toho sa držíme. A veľa podnikov tak, veľa startupov niečo si stanoví, tak to spraví a potom niekto nahúcka, zmenia to a už to nie je plán, už to je niečo iné. Stalo sa vám to niekedy, alebo nie? Máte plán nejaké business plány, či ešte robíte? No už by ste mali mať. Áno, vidíte, veľa grafov, veľa tohto, veľa... Nebol dokonalý, nebol voľný, nejak na 80%, lebo som nestihal, ale škoda som musel dať vonku, lebo čo leto. Ale tieto analýzy, všetky tieto zvody, stále mi slúžia, zložím sa spätne, aha, taká je cena je vyššia, musíme ísť vyššiu cenu, nezvýšujeme. Nerozdávame chladničky zadarmo, a milión som na tým, čiže... Keď si raz spravíte business plán, musíte si ho držať. Nemiete ho. Lebo vy ste ho napísali a nie vaše kamera. Alebo tí, ktorí vám to hovoria, oni to nepoznajú, oni nevedeli. Týchto, neviem, base stran, analýz, dát, kategórii, oni to nepoznajú. Čiže vôbec ich nepočúvajte. Vy to napíšete, váš business plán, držte sa toho. Vytlačte si ho na celú stenu a pozerajte sa. No a vlastne, jeden taký príklad, čo som ja dosť, čo si myslím, že som dobre spravil, je, že ja nie som dizajner a nevedel som, čo mám robiť s dizajnom, som si myslel, že prídem do Paintu, či malovaní čiastrova, a do Sticara, hej, a tam som nadizajnil nejaký jablčko, napíšem tam opre a rád to vyplačí. To bol môj pohľad na dizajn. Ale zistil som, že ďaleko nedojdem, tak som len zavolal, chytila som sa kamarátku, ktorá ešte v Dánsku, ona je Estonka, či mi ide pomôcť nejakým logom a tak ďalej. A mi povedal, že vlastne ona má firmu a snažil sa rozbiehať ju a potrebuje niečo do portfólia, čo oni vytvorili. Keďže boli Estonci, vedeli dobre, čo je to sajder, vedeli, aké sú sajdre, ale nepoznali slovenský trh, to som to trošku bál, ale im som dal proste robiť celý dizajn. Pýtali sa na konkurenciu. Ja vtedy, v tom čase, keď som ja začínal, bol jeden konkurent, hipsterský sajder jablčno v Bratislave. Toto bolo. Vedel som, že OK, také majú. Mal som im poslať tento sajder. Lenže ja som im neposlal tento sajder, ja som im poslal tieto sajder. Ja som im poslal sajder, ktoré som veril, že tu budú o 2 roky. A všetky sú na to. Pretože tento Kingsville, som bol Summersby a Carling, tieto sajder všetky boli v Česku. Všetci vieme, že aké idú trendy. Trend je to, že keď sa niečo vidí v Česku, tak potom šupnú na Slovensku. V Česku všetky tieto sajdre sa pili cez 2 roky. Pred 2 roky predtým, než to tu vyšlo, aj 3. 3 roky predtým, než som vyšlo a všetky, každý jeden vyšiel do jedného na Slovensku. Čiže ja som im povedal, chlapci, skrátite dizajn, ktorý bude iný ako nielen tento, ale tento. A oni už to inak nadizajnovali, aby to vyniklo, aby to malo iný uzáver, ako všetci. Proste ten dizajn, ktorý sme si stvoril, no, bolo to na začiatku, nebolo to ako jednému konkurentovi, ale vďaka piatim, ktorí prišli o rok. Čiže potom by som zase musel meniť dizajn, čo to len to tamto ide, aby si to nevedel zapamätať. A táto informácia išla na základe toho, že spravil dobrú analýzu trhu, vedel som o konkurencii veľa a vedel som, že tu ešte prídu. Čiže pozerajte sa na budúcnosť, čo tu bude o rok 5-10 a niečo tu aktuálne je. Lebo ak by som vydal jeden, tak to úplne iné vyzerá. A vidíte, že vlastne tie farby, všetci majú žltú, modrú, žltú, čiernu, stromy tam sú, jablka, slnky. Čiže
toto je jeden z tých aspektov, ľudia to vedia vnímať s tým design, to vedia sa zapamätať a vedia spolu vyšším rozhodom. No, vlastne toto je taký výker, keď máte byť spolu. Dobre to plánujte na veľa rokov, nie na dnes. Ďalej, držte sa plánu, máte trpezlivosť, všetko má svoj čas. My nie sme ako najväčší server na Slovensku, ale my nechceme byť teraz najväčší. Chceme byť najväčší o 10-20 rokov. Čiže je to pomaličký krok za krokom. Makajte na tom. A hlavne ľudia pred konkurenciou 2 kroky, nie o 1, 2. Čiže oni sú tiež pre... Oni, takto konkurencia má viac financí, ale oni majú strašne veľké nevýhody. Tie veľké korporácie, pred Heineken, Sadmiller, oni majú... Oni keď chcú dať nový produkt, im to trvá 2 roky. A keď chcú na nový produkt, im to trvá 2 mesiace. My ako menšie firmy majú výhody, sú flexibilnejšie, vedia meniť design. Väčšie firmy nevedia meniť design, lebo nemajú povolenie od hlavného fabrika, nikde na Amerike. Toto sú výhody, ktoré majú menšie startupy oproti väčším. Keď niečo vytvoríte, tak určite je väčší hráč na trhu, ktorý vie niečo lepšie, dlhšie, má lepšie postavenie, ale vy ako malá firma ho viete podstaviť. Čiže ako je to s vašim business plánom? Máte niečo? Píšete? Nič? Píšete niečo? Ja píšem aj na takú firmičku, ktorá by mala prenajímať knihy. A vlastne s tým, že by sa mohli potom odkupovať tie knihy za kúpnu cenu, ako som ja ich odkúpil, keď sa im budú páčiť. A možno troška väčšia prídažka, menšia prídažka by tam bola, aby sa mi to oplatilo aj pre dám. Ale skôr by bolo to, že po mesiaci by som im posielal nové knihy a potom by som si to bral späť proste. Dobre, pokiaľ najmä knihy, to nerobí za to. Dobrý nápad. Lebo tiež ako ja tiež si chcem kúpiť knihu, no chcem si ju prečítať, vidím niečo super, a som kúpil do 25 eur a keď sme ju len dám to na poličku. Čiže dobrý nápad je von. A tu niekto ďalší nápad, ale niečo krásne. Ale nie je zžilý starče, ktorý sa skutek príma, že tvoríš o webby a dizajn. Webby dizajn, aj. Takže čisto z toho, že niečo by to bolo, ako prvé ten myšlenik, ale z toho, čo mám tým pozakáť. Nestoja to nejaké. Takže to pravda, málo všetkých ľudí. Áno, to je pravda, napríklad tiež na stránky mám sania človeka stále. Takže ktorí ľudia v službách na Slovensku určite sa nikdy neskratia. 4 roky robím z Bernardo domáceho. Domáceho? Uvidíme, čo to bylo. Ale máš receptúru, vieš, ktorý ma kanál poznáš, ktorý... No nie, to, že prvá kanál... Chcem to niekto do biologa. Aha, biologa. Tam máš. Tam na druhej strane je botanická zahrada a tam je veľa biologov. Môj brat tam študoval napríklad, on skončil školu, odišiel, sa na to vysiel. On nebavil učiť sa aj po žuty a po hosti. Takže nájdeš si niekoho, vieš to dať ako víno stále pôjde. To je také ako víno, len sa bude piť, je to zdravé, pieš sa z toho. Konkurencia je veľká vo víne, to je pravda. A keď je niečím unikátne, pohodne. Mali sme s iným učiteľom vlastne na toto predmete také niečo cashflow, ktoré sa spýta, že ak to bolo u teba. Cashflow? Že to potom nebolo niekde blízko krachu, rôzne situácie. Dobre, čiže moje financovanie, študentská pôžička ja, 5000 eur, študentská pôžička brat, 5000 eur. Ja už som skončil školu, brat ešte študoval, tak zobral ďalšiu. Čiže 3 študentské pôžičky. Ja som mal úspory z Danska, lebo som tam nejak, tam sa inak žije, aj tam ešte tam viac zarobí, než tu pracujúci človek. A ešte som mal potom, takto by sme mali nejaký odhad 10 000 eur, to bude akože plánovaný budžet. Vyššie bolo cez 15, čiže ja som sa začal požičiavať z Danska cez nejakú ich organizáciu a doteraz to splácam. A už keď to fakt nevyzeralo dobre, tak už vlastne odpovedal z rodičia. Fakt už keď sme nemali peniaze, tak
nekrachli by sme to, aby tie peniaze sú zohnali z nejakého investora známeho a tak ďalej, ale boli sme tak, že financiami veľmi zle, pár roky som si nedal výplatu, pretože stále tie peniaze dávam do firmy, investujem, nikdy nevidíme, na blbosti stále niečo nové do marketingu, do reklamy. Ale boli sme blízko, ale keď máš dobrý produkt, ktorý ľudia vidia, že je dobrý, tak veria ti. Inak, keď pije za niekým počítajme, že trhovo skrachujem a vidíš, že ten produkt fakt funguje, ľudia ho chcú, není problém. Ale keď piješ na začiatku za niekým, tá, mám taký nápad, to nepôjde až tak. Ale cashflow, napríklad ja som povedal aj do chybu, že som si nesledoval cashflow. Takže som si ho nesledoval. A až teraz som nejak začal. Chýba mi to, chýba mi data 2 roky staré. Jednak, že neviem si pokiaľ, ktorý je najväčší výdavok, kde vieme ušetriť. A chýba mi aj vlastne to plánovanie, že vlastne to som úplne dokážal. Cashflow úplne som, cashflow aj ostatné, dal som už to niečo dokladiť, potom začo poslala, tak je získa, OK. Ale väčšinou cashflow musíte mať. To je... Ako mesačnú produkciu mať? Mesačnú teraz... To je 4 tisíc litrov. Ono to ide, že zima aj menej, lebo to je viac, potom nejaký export sa podarí, takže okolo 3000-4000 litrov mesačne. Aj do 2000 na Slovensku? Väčšina, všetko, väčšinu, export mám sporadicky, export nemám, ale mám jedného rakúskeho distribútora, ktorý včera zbral 8 krabíc, no akože na export mám na palety a nie na 8 krabíc, ale export je... Export sa rozbieha pomalýšku, keďže tam máte kultúrne bariéry, ceny a tak ďalej. Ďalšie tu máme v Dánsku, tam mi chodí paletanie nejaká za 4 mesiace a ešte riešime Česko. Ale to je tiež popkavička. Ale keď chcete, nie, keď chcete export, musíte s tomu vedovať. Musíte ísť do tej krajiny, spoznať tých ľudí, spoznať zvyky, konkurenciu. V Česku napríklad, Česku, neviem, až tak dobre predať, lebo ja veľmi vysokú cenu. Česká kupona je hrozná, Česi to vedia spraviť za 30 a aj na kanál za 50 korun. A to keď človek vidí, že aha, tak... A pričom to je to isté, len tá druhá česká kupona, teraz taká vyššia, že neviem to spraviť. No, distribuješ v Čechách cez e-shop, alebo... Mám nejaké, dva distribútory tam sú, ja im to pošlem, ale sú taký, to sú takí začínajúci, že oni tiež berú ešte menej, než ktoré podniky, takže... Ale v tento čas, teraz chcela s ľuďmi pracovať, radiť im, podporovať ich, ísť tam, tu som, chcem ma pomôcť a to sa pôdrozbejme. A ešte môžete si ten výroba, kto je u vás doma? Nie, aj v nej vedel, mám priestory, aj 50 metrov štvorcových, 3 na drža a tam sa to celé točí. A všetko ide v asfaltáci, či tam je nejaké? No aj mechanikov na vťažkovanie určenie, ale to príde tak, že spraví sa to, bez sadej pásy, vieš, to dáš pásy, ja to čakáš týždeň, dajme tomu, týždeň, 10 dní. Čakáš, potom sa to vťažkuje nejak 2-3 dní a ide dom. Čiže tam prikadníkov treba sem tam. Ale to je dobré, že my máme výrobu pod kontrolou, my si určujeme, čo tam bude, kedy, koľko, neviem, koľko za rukáka bude, za rukáka. Môžem dať za rukáka. No, za rukáka na sajže, vlastne, keď som začal, veľa ľudí mi hovorilo negatívne veci, hygiena, solnica, debiny. Solníkov som ani ja v živote nevidel. Ako to vyrábam alkohol, asi v živote nevidel. Ale je to dobré, lebo ja som študoval zákony. Študoval som zákony, čítal som si ich, nikto som si nerozumel aj tak. A bolo to tak, že mám si myslel, že musím nejaké žiadosti tam posielať. Prišiel som tam, že halo, robím toto. Čo vidíš, že musíte? Nič. Žiadne spotrebná daň. Nie, center ešte nemá spotrebnú daň, nič sa nedie. Čiže colníci, čau. Hygiena, tiež som si myslel, že zabijú nás korupcia a také pokuty, nič. Prišiel brat, 21-ročný chlapec, dobrý deň, toto pokorne, slušne, úsmevo, všetko si naštudoval, vysvetlil, spýtal sa nejaké otázky, dostal som povolený z hygieny, žiadny problém. A akurát sme nevedeli tú záruku určiť, lebo ja som si myslel, že to ide na nejaký test, že dám sa ide a vy mi povedzte záruku. Trvanlivosť, také trvanlivosť. Dal som im sajde a on že, to vy si určujete. A ja že, ja neviem, teraz som to vyrobil. Tak prvá ťažka, teraz som to vyrobil a že, vy si určite. A jak?
kočky na slnku a pozerajte na to. To je moja hygiena. A jak? A teraz to mám vyrobený. Čo mám z neho robiť? Čo tam malo byť? Si dajte. Tak som to dal do šladičky, zabudol som na to, dal som to do gazničky, to som nemal robiť. A dal som to na slnko, ale ešte slnko cez deň, noci, zima, nevedel som nič, čo sa deje. Tak sme dali mesiac, a potom, že podniky to nechceli brať, ale mesiac je krátko, a teda to prišlo, chodím tu mala 2 týždňa na BD a to bolo zlé. Tak sme dali 2 mesiace, potom sme dali 3. No rád, že to je potom pol roka a teraz mesiac sme dali rok za roku. Lebo už sme vlastne fungovali viac ako rok a videli sme, že tie ťažky, čo sme na začiatku vyrobili, vydržali rok, tak sme dali rok, ale bolo to dosť také, že istý určite. Nie sú na to normy v Európe? Nie, tak sú na to normy, napríklad keď niekto robí krávu alebo nejaké limonády, lebo tam to ide na test, presne, tam to ide na test a hygiena povie musí byť mesiac. Takže tým, že sedri má alkohol, tak tie baktérie tam nevedia, že prežiť, lebo tam proste baktérie nevedia žiť v alkohole. To je veľmi dobré. Takže tam to nie je až také. Ale napríklad nie je to ako víno, lebo sedri sa vyrába podobne ako víno, ale víno nemá za to. No, nemá to veľmi vlast. Víno môže byť nekonečné, ale sedri už musí byť, čiže tam to už to nechápam, ale všetko je v pohode. Dá sa to vysvetliť, ľudia vynečí sú kaputo. Takže tak. Inšpektora na hlasu to nerieši nikdy. Vždycky keď máte človeka, tak si ho nahlaste, lebo ja som dostal pokutu 2000 eur minulé, no, v júni za nelegálnu prácu. Takže to tiež vie vám to zničiť cash flow, zničiť vám čas, behate za kravíkmi, dá sa to nejak zakrániť a neviete, na čom ste, musím to sa bylo mesiac života, čo som mohol inak spraviť. Aj tak som dostal tú pokutu. A aj tak to ešte teraz pláca a nie, to je, musíte sa naučiť, aké sú pravidla týchto hry podnikania. Raz musíte platiť dane, ktorý platia. Môžete legálne zamestnávať. Ale napríklad teraz to už na chvote, že človeka zamestná na hodinu, ale tak to je také. Čiže dávajte si pozor na to, ako to u nás funguje. Ešte mám sa spýtať, takže asi za tomu povedme na plno, áno, celý rok. No, k tomu to venuješ, takže iné veci ani podnikáš. Ne. A študuješ dačo, ak si hovoril napríklad s tým marketingom a tak ďalej? Čiže toto, čo sa naučil, toto už iba... Toto vieš, tak ja sám študujem, ja si kúpim knižky o marketingu a brandingu, si čítam. A potom vlastne ja stále vnímam, čo je vidieť nejaký nový článok, lebo zmením nejaké požiadavky, ja si to študujem, čítam si to. A je to dosť dôležité, aby som vedel, čo sa deje. No. Ten marketing, on nie je taký ako knižka. Ten marketing nefunguje, ako fungovalo 50 rokov. V knižkách starých školských máš práve to, čo bol a ty musíš dať, čo bude. Čiže ak teraz študujete a chcete vedieť, čo bude v marketingu, tak si kúpujte knihy od zahraničných autorov. Väčšina nie sú v slovenčine, čiže ty viete po anglicky, to máte super. Lebo tam je obrovský kvantum kníh, ktoré sú nové, ktoré vyšli minulého roku a ktoré hovoria popredný marketéri. Máš to mám vyšší. Čiže ja viem, že podber je super, ale podber 76 ročný. Čiže knižky, to sú, ako podber funguje, ale marketingovo už sú novšie veci. Ľudia sa menia, menia sa trendy, všetko sa menia, nová konkurencia, nové zvyky, nové. Je to celé iné. Čiže keď chcete byť pozadu, tak študujete Kotlera, ale Kotlera musíte vedieť, aj tak by sa mal. Študujete niečo nové, čiže tak. OK, nejaké otázky ešte? No a teda, keď zrábo, že ten plán je niekoľko rokov dopredu, tak tam určite viac seba, nie, možno niekto by silnejší iba celo kúpiť, alebo či chcete expandovať až na celé Slovensko, alebo aké máte plány, aké tam... Tak my máme, určite nechcem, že by vám niekto kúpil, keď sa len tu moja značka, je to v mojom prezviske, ja som vytvoril. Mám tu takú citovú webku na značku, jak sa hovorí. Ak by tu značku kúpila webka firma, tá značka akože skončila, lebo ľudia nás kúpili, lebo sme mali lokálne stane sme a tak ďalej. Keď to kúpila webka firma, aby som dozvedia konec. Čiže aj revenu značku vidia, že to asi nemá zmysel.
lebo už snažil sa veľké pivovary kupovať malé a tak aj skončilo. A plány sú také raz pomaly. Proste napríklad ten prvý konkurent Jablčno, oni vyrástli, oni nejak narastli, nestihali vyrábať, zobrali si investora. Prišiel investor, zobral 60% podielu v firme, čiže tí zakladatelia už nemajú ani väčšiu väčšinu. A dostali nejak 150 000 eurovú investíciu a minulý rok sme mali najväčší obrat ako oni. Čiže vlastne oni chceli veľmi rýchlo rásť, chceli, že pomer rýchlo najväčšie na Slovensku. Nemali dobrý produkt, nemali dobrý trend a nedávam im veľa rok. Oni pomalšie skončili, že my práve naši produkty aj rast pomalý, rok po kroku, aj rast 1% ročne, mesačne je väčší ako minus 10. Proste stále musíte rásť ako firma, nemusíte rásť o 10% každý rok. Ale pomaličku po krokoch, máte plán, držte sa, proste. No to nie, nemôžete rásť, ako môžete rásť rýchlo, jasne, sú určite odvietvia, kde rýchlo vyrásť, predať to investorovi, jasne, chápem, ale máte dlhodobú viziu, budovať niečo, čo má hodnotu, tak musíte to pomalo. Nerozmýšľam si nad tým, alebo nepýtal sa to nikto, že či rozmýšľaš nad tým urobiť nejakú špeciálnu značku alebo špeciálny brand pre export. Napríklad Popradská káva. Popradskú kávu nikto nechcel tvoriť, keď spravili film. Ako brand, ako nejaký premiový brand, ktorý som prevedel. Áno, rozmýšľal som nad tým. Momentálne my máme na etikete kávu v Slovakii, to znamená, že každý človek, čo tu dnes aj tak vie, že to je do Slovenska. Samozrejme, ideme do Nemecka, Rakúska, Dánska, tam ľudia neviem, ako vnímajú do Slovensku, no nie je to ako najlepšia, ale väčšina ľudí, takto masový trh nepozná Slovensko, ale tí ľudia, ktorí sú inovátori, ktorí vyššie vzdelanie, vyššie príjmy cestujú, oni vedia, že Slovensko je super krajina a vedia si to kúpiť. Momentálne mal som taký nápad, že tú kávu Slovakia vyhodím z etiketka Expo, aby to ľudia vnímali, že jablko, toto a nie je tam žiadna krajina, ale každá značka od nich tak pochádza. To je proste, je to súčasťou, je to DNA a vlastne my sa rozhodli, že budeme, keďže chceme ísť dlhodobo, budeme vlastne budovať slovenské produkty v zahraničí. Toto je kvalitný slovenský produkt, nehábime sa za to, nehábime sa, že sme do Slovenska, je to tam vycepené v kredu. A tu je, kúpte si ho. Čiže tak. Okay. No a vlastne aj výbor produktu. Výbor produktu, kde je halda. Dobre. Do toho zaujel, ktorý mi z Bratislava Jabočne, no. Za 150 tisíc, za 60% pivy. A čo veľa malé firmy? Vlastne nie, ja sa to nepolitikujem vôbec, ale strašne veľa percent za malé peniaze. Tak vidíš. Už celý raz, to ste vidíš pohľadu. Kto stráti väčšinu firmy, my si to nikdy nerobili na tej firmy, alebo v tej prvnej firmy. Robili by ste. Ale proste, chceš rýchlo, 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 rýchlo. Robili by ste. No ja neviem, keby nám prišiel investor, ktorý nám vie zabezpečiť relatívne dobrú distribúciu po celom svete. Tak chcete mať 60% zo 100 tisíc, alebo ja neviem, 10% z 500 miliónov. To je práve, to je presne to, čo si hovoril o rýchlom rastu, že vybujem svoju značku, svoju web, takže by som do toho nešiel. Nie, ale vlastne koľko máte rokov, 20 rokov, za 4, kedy som viete, 60, ja mám 40 rokov. Ľudia majú odkádzať do dôchodku 66 plus nejaké 270 rokov. Čiže máte vlastne 30 rokov, keď viete budovať biznis, pomalejší krok po kroku jednu krajinu za druhou a nemôžete to spraviť, že tak dneska som tu a zase chcem ísť všade. Nefunguje to tak. Možno to funguje v nejakých odvetviach, ale máte výziu, že chcem raz mať nejakú veľkú firmu, ktorá bude moja, bude to ja pracovať a celá rodina tam bude, tak nemôžete raz exponenciálne. Lebo rýchly rast je aj rýchly. A to je pomeň ďalej. Čiže vlastne my, keď sme dostali ten nápad, mal som business plan, rýchlo produkt. Keďže som bol zahraničí, tak som nevedel nejak vyrábať tam sajder, ale brat to vedel, lebo bol biológ a bol doma.
Čiže vlastne my sme prišli, ešte sme do našej dediny a sme kúpili 20 kg poľských jablok, lebo iné nemohli. Takých turnékov, zaplatili na 7 ročných turkov. A brat mi tvoril taký stroj a začal mi drtiť tie jablka. A tak sme z toho vytvorili, nechutilo to dobre, nedalo sa to piť. Čiže proste ten produkt, tam bolo veľa tých pokusov, aby to nejako fungovalo, že speciálne to živý produkt, potravina, tam veľa faktorov, teplota, kvasinky, zistili sme, že spln nám to celé kazí, čiže keď je spln, nám to rýchlejšie kvasí. Čiže aj keď je spln a nejak robíte koláč, to nám to rýchlejšie bude kvasiť, tak keď nie je spln. Čiže to sú také debilné, že to cítia s časom. No a vlastne náš produkt vyzerá nejak takto konečne, ale predtým, že sme sa tu k tomu dostali, my sme etikety sme 4 krát vymenili, raz sme mali malú prednú, potom dlhšiu, teraz máme zase inú, prvnak sa pretačal, ľudia sa na tom rezali, nebol kvalitný, krátka bola za ruka, etikety boli na krivo, slavý bol kartón, v ktorom bolo zabávané, to rozbilo, predtým niečo prišlo, kľudne bola konštantná, že krát bol iný, krát bol taký, proste nevedeli sme to vyladiť, ale to je presne o tom, že ten produkt nech sa radšej testuje na ľuďoch a v tom vidíte. A ja znači, páči sa mi etiketa, také rovná, bude dobrá. Proste keď prvý budete dva roky zavretí v pivnici a dokonaľovať do posledného bodu, tak vy skrátite tie dva roky. Čiže keď to nemáte dokonale, dajte to von, myslíte to úprimne a ľudia si to všimnú, OK, ten produkt je super, spravte to lepšie a vlastne ľudia sú vaši Mentori. A proste ľudia, čo dajú spätné väzby, blockchain, tak vidia na to, že ste mali, vidia, že chcete niečo dobre spraviť, tak nebojte sa toho, dajte to von a uvidíte, čo sa stane. Nikto nezomrel. Taký mladý. A za to šatom ste obrúti, už nemáte problém? Nie, nie, už je dobrá. Tak keď sa vám prvýkrát sme vedeli ten spot note, či... A zistíte, že jablka sú rôzne, pláče, raz sú rôzne, aké to vyšte? Tak máme dodávateľa, ktorý vám dodáva stabilne. Lebo ak by sme si to mimo asi dojeli nás poraziť, ale to si som vysvetlil dodávateľovi, tak aj jediná pravá, že základujem kvalitnú skorový ináč. Ja mám dodávateľa z Rakúska, kde sme si na... kde máme spísanú zmluvu o odbere, že my zoberieme toľko, vy nám dáte toľko, v takej kvalite, v takom množstve, v takej cene, ale tak to funguje. Si musí chváliť na skôrne. Ináč ďalej vlastne vedia. Skoro si ty zomrel. Istku batore, keď si mi strčil do ruky Sider a ja som ho vypil a potom som zistil, že si mal vypil. Áno, to veľa ľudí nevie, že to má alkohol. Keď si myslím, že to je taká malinovka. Áno, tam alkohol nie je cíti, to je ten výhod za Sideru, že pijete víno, tak je také silné, vidí tam ten alkohol. Pivo tiež máte spojené, že je tam tá alkohol. A sedek pijete aj limonátku a ten alkohol tam je. Čo je tak dobré. To sa človek popie a nevie nejak. Pokiaľ nie si alkohol pieš. Áno. Ale už tam máme nové pijete a zhodia. Myslím, že alkohol toľko a toľko. Čiže už aj človek je tam dve informácie o alkohole. A tam to popopia. Čiže aj takto jednak produkt nemusí byť to nás idešete a jednak aj vaša výrobna. Koľko to má percent alkoholu? 4, 3, 5, keď ja čo aj nejaká 12 pivo, či nie? Tak, pozrieť ma 4,5, 7, 4,7, čiže... Taká malá. Taká malá skáma. OK, čiže toto je naša vyrobáňa, druhý mesiac. Otec nám poriešil spôl, mal som jednu bombu na CO-čko, toto bola nakutotváračka, nejaký filter a nejaké, toto bola už naša výroba, sme boli ručne, low-costovo, a nejak sme to prežili. Naše výrobenia vyzerá teraz takto. Práve vytvoril vlastnú koničku, išiel do Hornbachu, kúpil sumariny, dal dokopy a máme koničku a skupili sa výrobu. Ale my vieme to celé upgradeovať časom. Vy sa všetko, čo vyhrávame, my ste mali dokonalú technológiu najlepšiu na svete a aj tak to nikto nevidí. Keď som sa pýtal ľudí, ako plníme to ručne, mám to práve nejakú hodnotu? Nie. Vladíme ručne etikety? Ne. Nikomu to je, všetko je to jedno, či to je. To je ručná práca, ale proste je všetky zaujímavé, vnímavé produkt, že je to dobré, je to super chutí. Možno je tam nejaká trošku vydá, že ok, slad sa snažia, ale stále je ten produkt, nikto to nevidí, ako to vyrobíte. Ďalej, propagácia, toto bol náš prvý stánok.
akože pozbijané palety a trojka vytlačená, nejaký výčar, fľašky rodinné, taký stojanče, chorené, vybúny, banner a ešte rovné tričko, chladnička, toto bolo akože svetilokračný kubizikej, rožiari to celé, nič. A tak sme začali, proste pokiaľ sme to predávať, promovať sa nejako, nevedel, trebalo to nejak. Proste ísť tam, nemal sme dokonalú vec, potom prešiel rok a mal sme potom. Čiže vlastne spojil nám to našu značku, dal to nám tie čemené okraje, čo vlastne naša identita, lepšie trička, jedničky, lepšie materiály, žiadne palety. No úplne to vyzerá inak, že? Čiže vlastne... Kde si je boli? Burman Fest, to je Burman Fest, to je Burman Fest, to všetciak, čo bude v júni. Ale úplne inak to vyzerá. Proste toto je o tom, že vy sa zlepšujete z času na čas, tá vaša apka, ona nemusí byť dokonalá, alebo čokoľvek zrajíte. Dajte to von, vidíte, ako to ľudia vnímajú, zlepšujte to, hlavne sa zlepšujte stále na čas. Teraz tiež ideme niečo, čo sa mi nepáči, že tam je milión jedniček a ťažko sa to nosí, nie je to užívateľské, ale ľudia sa to páčilo, či to ideme nejak. No nie, čiže všetko je to o tom, makajte a hlavne buďte tam. Buďte s tými ľuďmi, vy ste ako zapodáte, nepošlite tam brigádničky, nejaké hostesky, proste buďte tam vy, osobne ľudia to ocenia. Ok, čiže keď trájte produkt, nemusí byť dokonalý, dokonalý sa časom, to je u mňa základná vec, lebo ak by sme, čo nám vyšli o rok neskôr, to už by bolo 500 eur do zahraničia a tu nejaký slovenský, nikto by si to nespájal. Tým, že sme vyšli skôr než oni, tak ľudia nás vnímajú, ok, my sme to priniesli a oni nás okopírovali. Tak to vnímajú. Ale oni ešte mali 2 roky skôr, lebo im to trvá 2 roky, ktoré niečo priniesú. Čiže prišlo o to, že my sa prišli skôr, ľudia sa mali, ok, vy ste slovenskí, vy ste boli medzi prvými, a oni nás tu pokopírovali. Chcú vám ukradnúť, že to budem býtať. To je proste marketing. Reálne to nebolo, oni boli, oni to vedeli skôr, ale oni to neviem. Ok, ďalej. Tu som sa určite v škole v Dánsku pýtal, že ako má vyzerať produkt, ktorá mi bola, že 50% museli ste sa vypísť súpržený s produktom a 50% zákazníci. Čiže ak vy máte produkt, ktorý sa vám super páči, ale nikto ho nechce, tak ho nepredáte. Ale ak máte produkt, ktorý sa každému páči, ale vy nie ste s tým spojení, súpržnení, tak tiež to neviete predať. Ste viete, nie chcem to predať, ale vôbec sa mi to nepáči, ale to je proste. Keď máte produkt 50 na 50, 50-50, vy musíte vedieť, toto je produkt, toto chcem, toto sa mi páči a páči sa to ľuďom. A toto je vidno na tom, že nikdy sa nebude 100% ľuďom páčiť. Proste nie sú produkty, ktoré sa každému páčia. A nehovoril, zmenite tieto zmenie, ktoré nám zmenie, toto zrob to suší, zrob to tlačí, zrob to taký. Nie, proste takto je dobré, mne to chutí, chutí to ľuďom, OK. O potom sa vám zaseknete a budete jednu meniť. Raz dáte suší, hentí vám povedať, že sú tlačí. On dáte suchý tlačí, dáte vám páči suchší a nikdy nikomu nevyhoviete. A to možno viete aj v živote, že chcete niečo spraviť a nikdy nebude dobré. No a vlastne posledná rada, čo mi dali dizajneri a podľa toho sa prišiel, že vlastne vytvoríte produkt, ktorý ľudia chcieť, ktorý budú chcieť a nemusíte vôbec predávať. Keď máte produkt a ľudia ho chcú, tak oni musí budú hľadať, oni za ne pôjdu, nemusíte zakopať, kto by nie, tu mám produkt, nechcete ho. Oni si ho nájdu na akcii, na internete, po hodinku, zistia, že super a chcú. A potom nevolajú, že halo, chcem sa aj dobrý deň, dajte mi toto. To je veľmi dôležité pri budovaní značky a ušetríte veľmi veľa na predajcov, na reklame. Keď máte super produkt, sa predáva sám. Čiže aj takto nejako, keď to vytvárate, vytvárate niečo, musí byť pecko. Keď to je dobré, tak si to vypíte sami. OK, a teraz vlastne ideme do toho videa. Ako dlho si rozmýšľal nad názvom značky? Vieš čo? Dlho. Prvýkrát to bolo tak, že... Prvýkrát mne to napadlo, že to bude... Najprv som, vieš, ja som si vyhúdol, že how to name a product. Bolo tam, že spoj svoje meno, location a nejak to spája a neviem, aké body. A potom som zistil, že OK, to je bylina, lebo každý jeden to tak nazýva, že Apple, dáčo, Snyder, Snyder a podbosti. Potom som myslel, že niečo také osobné a potom, keď som raz robil na jednom výške v
ktoré dajmy. To vlastne ma napadlo, lebo mňa na strednej škole prezývali Popre. Vymyslel je môj učiteľ, že Popre, tak on všetci ma volá Popre. A potom som to prečal, že je to celé, lebo vystihuje tú značku, vystihuje to moje radiobrande, ktoré je jeho to vystihuje. Je to krátke, je to stručné, vieš to zapamätať, ale nie je to taký kuriózny, že človek to počuje a chce o tom vedieť viac. Ty povieš, že čo je jablčo, tak hneď vieš, že dačo s jablkami. Ne? Jablčo, čo to môže, dačo jablkami. A čo veci človek je niečo, čo asi skôr? A dačo je jablčo. A ty počuješ okre, čo je okre? A to je to nie. Okre je veľmi dobré slova. Po cigánsky to je hore. Po brazilsko, no, portugalské brazilčí, no. Portugalčina, ale brazilčiny, čo v brazilčiny to užíva. Tamto znam, tamto je slangovo niečo také ako let's go. Človek povie, že opre, ideme na to, že proste opre, teraz sme to dostali v Brazílii, človek si povie, že pome piť, takže opre, opre. Toto je... Opre. A on to je, je to také... Ešte si to rýchlo zapamätalo, to sú 4 písmena, čiže... To meno máme dobre. Všetko veľa ľudia povedal, že super meno nemáme meniť, ale nemáme meniť. A je to v príbehu, to správam, to meno slovo opre, je to z opre, a ľudia si zapamätajú. A keď pojíte niečo, že pospájate písmenka, to je... Ešte... Prečo mi informáciu, dobre, rozbiehal si to. Na koľkých eventoch si bol, keď si to začal promovať a hlavne, keď si robil tým promo? Keď som robil takto... Keď máte problém, musí byť tzv. Dostupnosť, musí byť bonus. Neviem, na tých akciách... Ja som išiel na každú jednu akciu, čo bola v Košiciach a čo bola trošku zameraná, kde tam bola moja cieľovka. Čiže všetky tie pivné festivály, na gaming festivály, na design, na nejaké markety. Do Bratislavy som chodil, ja som mal 3 akcie za deň. Jednu v Košiciach, v kasárňach, ďalšiu v pokoji a ďalšiu som mal v Tatrách. A som behal hore do hlavu, som potreboval pokoju do 7 ľudí. Samozrejme, časom si vyselektoval, že táto akcia nie je tu moja cieľovka, táto akcia nešla. Táto akcia je super, tu budeme chodiť. A proste už časom, v roku som si povedal, tieto sú top akcie, tieto nie sú dobré. A teraz idem na tie topky a na tie ostatné proste nie je. Čiže, ale za to môj produkt to nie je iný. Musí byť viditeľ, ľudia ho musia vidieť, musia piť. Čiže musím stretnúť, je to výhoda, lebo tam máte priamy kontakt ľudí, vidíte, čo sa deje, nechutí mi toto, dačo zle je, to je na hlavne na nejaké tam. Vidíte, ste tam. Keď chcú niečo vedieť informácie, ja musím to vyrábať, vy mi poviete ako výrobca a nie ako hostesca, ktorá tá zjavu. Čiže keď máte taký produkt ako FMCG, čo je fast moving consumer product, to je rýchlo krátkový tovar, to nie niečo reálne, že my vyrábame jednu zdašu za rok a predávame 100 000. Musíte byť medzi ľudí. A keď máte jednu zdašu a stojí 100 000, tak vám stačí nájsť jedného človeka za rok. Ale už ho nehľadajte všade, už hľadajte presne, kde je, lebo viete, koľko zarába, viete, kde chodí a tak ďalej. Ešte niečo? Ale chápeš. A chcem, dobre, takže teraz vám počnú vedieť jedno video, čo vás kajem do toho knižiek. Čo sa zvukol? Posilní to, alebo oslabí.
A potom otázka, či dlhodobo, či krátkodobo. Ak máte dlhú víziu, že chcete postavať firmu, ktorá bude rásť, ktorá bude veľká, ale nie teraz, ale veľa rokov, musíte stále si brať, že či to posilnú značku, alebo oslabnú. Keď to posilnú značku, tam je to, že buď to je krátkodobo, alebo dlhodobo. Čiže to sa o to neskôr musíte spýtať. Napríklad ja to riešim, teraz som riešil napríklad prišiel e-mail, že dostal som ponuku do nového času, reklamu s 90% zľavou, čiže nejaká A5-ka v novom čase vám bude stať 15 eur. Čo je super cena. A spýtal som sa, aha, čo pre mňa ako malého výrobcu z Košíc znamená reklama v novom čase. Super, vidia to ľudia, je to krátkodobo, všetci to vidia, začne sa to piť a tak ďalej, ale dlhodobo posilniť to značku, reklama malého výrobcu v novom čase, alebo ju oslabiť. Čo myslíte? Oslabiť. Presne toto. Ľudia vnímajú nový čas ako bulvár, ako mainstream, ako najväčšiu sračku. Alebo skandu. A tá reklama malého výrobcu tam nemá čo dádať. A to znamená, že toto keby som tu spravil, to síce poškodí tú značku, možno trošku posilní, ale krátko dobre, že si to uvidí, ale v reále to ešte poškodí značku a ja vlastne, je to blbosť. Čiže táto sa musíte pýtať. Je to dobré, to stojí 15 eur, je to super cena, ale značka bude trpieť. Ďalej, napríklad dizajnerom rával, že má vyhodiť všetko plast, ako z prepravačných materiálov, lebo plast je zlý. Tak, ale plast je to zlacnejšie, dávam plastové poháre. A teraz čo, dám plastové poháre alebo dám papierové poháre? A rozmýšľam, čo je plast? Poškodí plast alebo posilní značku? Plast ju poškodí. To má byť prírodná, prírodný papier, drevom, borok, prekletá a tak ďalej. Čiže stále, keď robíte nejaké rozhodnutie, prvá otázka, posilní to značku a potom, keď to posilní, tak či krátkodobo alebo dlhodobo. Keď to posilní krátkodobo, tak to vlastne poškodí dlhodobo. Ďakujem. A teraz vlastne, aká je správna odpoveď? Poďte na vás. No, posilní dlhodobo. Super. C-čko. Označuješ C-čko? Chceš milión? No, tu som ešte vykrával 50 na 50, ale to nemal aj kvôli tomu. Čiže posilní krátkodobo, posilní dlhodobo. Právna odpoveď je posilný dlhodobo. Keď, a toto je vlastne otázka za milión eur. A toto si stále musíte odpovedať. Posilný dlhodobo je správna odpoveď. A keď máte značku, ktorú budujete, a každé jedno rozhodnutie vaše je na posilný dlhodobo, vy ten milión získate o rok, ani o rok, veľa, viac rokov, ale nebude to hneď, bude to posilný to dlhodobo a vy to môžete vyhrať ten milión. V biznise nie hre, ale takto som to nejako chcel vysvetliť, že biznis je hra a vy hráte a keď robíte dobré rozhodnutia, tak to vyhráte. Cieľom je podnikanie, jednak robiť niečo dobré, robiť niečo, ale zároveň peniaze sú vlastne výstup toho, že to robíte dobré. Čiže keď chcete vydať milión a robíte to tak, dlhodobo posilňuje. Každé jedno rozhodnutie posilňuje značku. A toto veľa firiem som neuvedomuje, začne vyrábať 15 produktov, začne všetky na tom, na hentom a to všetko oslabuje a potom pár rokov nič. Posilňovať značku každý deň, stále. Marketing je o tom, že každé rozhodnutie, čo spravíte, ako ľudia vnímajú, toto je marketing. Keď to robíte zle, keď máte čo auto a máte debilného šoféra, ktorý nedáva prednosť chodcom, chodí na červenú, on to ničí značku. Čiže to sú také banality, ale všetko musí byť posilňovať každý deň, ako si správate k zamestnancov, aké dáte prémie zamestnancovi, aký propagačný materiál zvolíte, či to otravuje ľudí, lebo ak to otravuje ľudí, to už chodí to značka. Už to nechcú vidieť. Minulý rok to nikto nechce. Každé tak tam s tými zviazanými gumičkami, to je hrozné, to škodí to značke. Oni si to neuvedomujú, jo, super, ľudia to uvidia. Debilí na nic asi nechce pozerať. Je štvorka, čiže ten môj obrát. To je úplná debilná. Nie som ani jediný, čo sa nemôžem nechať zviazať, lebo aj ľudia to má. Čiže vôbec som to nepochopil, ale značke to škodí.
krátko dobo to posunie super, možno nejaký kde, ale bolo dobo to ďalíme, ako na to debilu, niečo tam písne na billboardu, aj mu to špatí, lebo to škáre. Mám jednu otázku možno na vás. Mali sme tu chlapíka, ktorý vysvetoval mladšiu prednášku a vysvetoval rovnú marketing. A prvá jeho otázka bola, keď išiel smerom do ZPŠky. Na vás otázka, koľkokrát chodíte do školy? Týždeň. 4? 3. 4. Aký je to billboard? Čo je tu oproti? Cez cestu je tu veľký, obrovský billboard. Čo je na to? Toto je paradox, že preto som sa pýtal, že čo sú tie kľúčky. Každý proste je slabota, hej? Proste filtruje informácie. V tej tvojej značke, keď im to bolo všade, tak áno, viete, že 15-20 ľudí tu zdvihne ruku, ale v podstate viac by ste sa o to nezaujímali. Pretože je to všetko. To je hlavná Fetter Pizza, čo bola na každej zastávke. To už je dobré, ako by... Áno, to už bolo niečo iné. To už bolo niečo iné, lebo oni tam robili interakciu s ľuďmi. Kde si to fotili, písali sa o tom. Lebo keď dáš billboard, čo je fragment, ale keby tam bol štovce fragment, tak si to nezapamätá. Kapač. Alebo nejaký iný citrus, to je jedno, čo majú za blbosti. Ale keď máš niečo nové, niečo zabavné, niečo sranové, si to všimneš proste, ale keď tam dáš nejaké... Vyčajú to nejakú preciu. Hej, ale aj tak, keby tam bolo vyčajná fľaška, si nezapamätneš. Lebo to, tu vidíš všade, to pije možno večer, ale to nevieš zapamätať. Čiže... Áno, tie billboardy, nekaj tie billboardy sú starí, tie staré marketingové knižky, že dajte si billboard, billboard musí byť, ale nový marketing funguje inak. A tie nové marketingové veci musíte zistiť na internete, alebo v knižkách od nových marketerov, čiže... Ako pozrieš si svoj produkt? Prosím? A čím propaguješ ty svoj produkt? Ja ho propagujem viacerými kanálmi. Je to tzv. pravidlo 7, rule of 7, čo znamená, že ľudia musia vidieť 7-krát váš produkt, až pokiaľ ho si ho kúpia. Čiže vlastne ja mám 7 produkt, kde ma môžu vidieť, ale potom som si raz robil prieskum trhu a som sa pýtal ľudí, kde sa stretli so Sajdom. 3% bolo, že v telke. Ale že vede sme ho v telke, ale to nejak si zle videli. Najviac je odporúčanie od priateľa. Word of mouth. Kamoš mi to povedal. Kamoška mi to odporúčila. Kamoš mi to kúpil, známa mi to kúpila. Toto sú presne. A toto je najlepšie marketing, čo vám to vysvetlí. A koho budete počúvať? Kamoša alebo billboard? Keď ľubo povie kúči sajder a keď tvoje kamoš kúči sajder, koho budeš počúvať? Jasne, že kamoša. Ďalšie, internet. Druhý najviac bol internet, ľudia videli na Facebooku, šerovalo sa to. No, proste mladí ľudia, ktorí kážu sú maminy. A internet je sieť. A tretie bolo podnik. Priamo sa produkt samotný, tam som sa z nich svetla. Radio, telka, nič. A ešte sme tam mali noviny. Potom mali nejaké PR články, no niečo. Mali sme PR články, kedy nás oslovili novinári, takže super firmu chceme vás napísať, písalo sa Trende, Denník N, Smečko, Refresher sme mali čítanosť, Podnikajte S, ktorý sme mali článok. A ešte odmýšľam čo. To sú tzv. Earned body. Vy to zarobíte tým, že máte super produkt, ľudia vás chcú, lebo ak nemáte dobrý produkt, tak vy si musíte platiť 700 eur za článok HM-ku, alebo robíte super produkt a všetko ti sa nesvedal. To sú také, ale inak to aj vyzerá, keď to je ako, že tam je napísané, kto to tam chce mať, ako to rozhovor s novinárom. Nejaké otázky? To už je asi všetko. Tu je na mňa kontakt, stránka OKSK, to si asi zapamätáte. A keby ste chceli nejakú radu, info, čo ja som mám otvorený, ja som kvázi rovnako veku ako vy. Ste to odpráci? Ja si. No, to ja si. Bol by som. Čiže vlastne ja som rovnako veku ako vy a rado sa pomôžem, ak máte niečo, nejak olej bude, že chcú robiť nejaké oleje, bardejové, tak pomôžem, kontakty mám, aj nejaké tie veci v marketingu mám, aby mám poslať linky. A tu ja robím v kasárňach marketingové prednášky. Ono to je taký marketingový
program, robím to s Peťou Vyhrosovou, ona je marketingová manažérka Autarku a ona spolu učíme ľudí marketing, ako sa robí, čo máte robiť moderným štýlom. Stojí, platí sa za niečo, ale ako, je to 12 hodín, 4 dní a keď chcete nejaké do marketingu sa dostať, tak môžete za mňa tam nejaké robiť asi na jarni. A potom ešte jeden program, to nerobím ja, ale robí kamarát pán Havríš a on robí čisto na business plan. On má zameranie na 12 hodín o business pláne. Čiže keď chcete riešiť marketing, poďte ku mne aj ku Peti, keď chcete robiť business plán, poďte ku niekomu inému, pánovi Havríšovi. Takže to je celé. Nejaké otázky?